Viac ako 20 miliónov vypočutí. Stovky mrazivých príbehov. Desiatky zmysluplných diskusí. Naživo po celom Slovensku. Vražedné psyché je projekt, v ktorom sa stretáva forenzná analýza s literárnym a dramatickým umením. Nekonečné množstvo inšpirácie nie len pre tých, ktorí majú chuť vzdelávať sa v oblastiach ľudskej psychiky. A tým možno zlepšiť svet okolo nás. Vražedné psyché je držiteľ ceny v súťaži Podcast roka 2024 v kategórii Story za ten najlepší naratívny podcast. To všetko vďaka vám a vašej podpore. Hlasujte za svoj obľúbený podcast aj tento rok na www.podcastroka.sk. A nezabudnite, svoj hlas nám môžete venovať aj v diváckej kategórii Miláčik. Hlasovať môžete do konca mája. Bez vás by sme neboli tam, kde sme. Bez vás by to celé nemalo zmysel. Vražedné psyché. Podcastroka.sk